Počkaj, počkaj, ja som bol minule na návšteve toho tunela, kde ti pustia tie ventilátory zo spodu a ty v tom lietaš, v tom vzduchu. Áno, Hurricane, to je perfektné. Hurricane, bol som tam a musím sa priznať, že mal som vynikajúce výsledky. A čo, moč? Sletol? Stolica? Nejak, takto nejak. Ale bola to radosť, bola to radosť, bola to radosť.